Máte problém s meditovaním alebo by ste ho chceli jednoducho zlepšiť a posunúť na level vyššie? V tomto videu vám poviem tipy, ktoré vám s tým pomôžu. Nebudem sa rozkecávať a pôjdeme rovno k veci. Meditovanie je krásny nástroj, ktorý nám pomáha s vnútorným rastom, ktorý nám pomáha držať v našom živote väčší pokoj, harmóniu, prísť na nejaké odpovede a keď nemôžeme ísť von, prečo by sme nemohli ísť dovnútra, že to nám nikto nezakáže. Takže toto sú moje tipy a rady, ako si môžete zlepšiť vaše meditovanie. Mali by sme začať od úplných základov, pretože ak nemáte postavené základy, tak všetko môže na nich zlyhať. Každý z nás by sa mal naučiť správne dýchať. Správne dýchajú aj deti, ktoré sa narodia a sú ešte maličké a nie sú vychované spoločnosťou alebo stresovým životom. Ako ľudia v bežnom živote sme si zvykli dýchať do plúc, dýchať nejako plítko, dýchať stresovo. Správne dýchanie je do brucha. To je dýchanie, ktoré vás upokojuje, uvoľňuje. To je dôvod, prečo vám lekár povie zhlboka a pomaly dýchajte. A nepovie vám, dýchajte prudko, rýchlo a vystresovane. Takže mohli by sme si takto lahnúť a naučiť sa zdvíhať viacej naše brucho, než našu hruď. Kto sa na to bude sústrediť, tak tento dokáže. Časom sa z toho stane niečo pre vás úplne prirodzené a nebude vám to robiť problém. Veľa ľudí má nejako zaškatulkované, že pri meditovaní musia iba sedieť. Lenže, ak je vám nepríjemne pri sedení, tak si môžete lahnúť na chrbát. V podstate je dôležité, aby ste mali rovnú chrbticu, takže nemusíte sa limitovať iba na sedenie, môžete aj ležať. Pokiaľ sedíte, môžete si sedenie spraviť aj trošku pohodlnejšie, môžete použiť vankúš alebo nejakú taburetku. Nebojte sa s tým experimentovať, meditovanie nie je len o tom, aby ste nejako tvrdo sedeli, meditovanie je o tom, aby ste sa dali do príjemnej pozície, v ktorej vám je naozaj dobre. Taký častý problém je, že ľudia pri meditovaní zaspia, pretože idú meditovať unavení po robote, po škole alebo po nejakých činnostiach alebo po obede, kedy sa naobedovali a ich telo chce oddychovať. Takže v takomto prípade je lepšie začať meditovať ráno pred začiatím vášho dňa. Rovnako je to dobrá pomôcka, aj keď máte po obede už veľa myšlienok a pri meditovaní neviete upokojiť vašu myseľ a vaša myseľ lieta za všetkým, čo ste počas vášho dňa zažili. Ráno, keď stanete, vaša myseľ ešte nie je taká aktívna, preto je tiež výhodou začať ráno s meditáciou. Ale čo s rukami? Ako ich dať? Ako ich položiť? Ja by som to spočiatku nehal na intuíciu, ale takým základným pravidlom je, že keď máte dlane otočené smerom hore, tak do vášho tela prijímate vesmírnu energiu. Keď máte dlane otočené dole, tak vaše telo uzemňujete, uzemňujete svoju energiu. Potom je tu ešte veľa rôznych polôh rúk, ale tie teraz nie sú podstatné. A keď už hovoríme o rukách, také niečo, čo by vám naozaj mohlo pomôcť, je začať skúšať vnímať vašu vnútornú energiu. Jednoducho sa pozerajte na svoje dlane, takto si ich dajte pred seba a začnite sústrediť pozornosť na vaše dlane. Uvoľnite sa, dýchajte pomaličky a pozerajte sa priamo na ne. Môžete si to predstaviť tak, ako keď napríklad chytíte do ruk pohár, tak cítite v rukách ten pohár vo vašich dlaniach. Takže tak nejaký pocit si vložte do svojich dlaní. Takto začnete vnímať svoju energiu a takéto vnímanie môžete počas meditácie alebo počas toho, ako relaxujete, presúvať po celom vašom tele. Vaše celé telo začne byť také viacej citlivé na vašu pozornosť. Budete cítiť svoju vlastnú energiu vo vašom vlastnom tele. Niečo, čo nemusíte, ale môžete vyskúšať, je meditačná hudba. Meditačná hudba je krásny nástroj, ktorý nám pomôže trošku odsunúť naše myšlienky bokom a je to niečo, na čo sa môžeme sústrediť. Druhou meditačnej hudby je naozaj veľa. Môžete si vybrať širokú škálu aj na tomto YouTube kanáli, keď si kliknete v zozname videí Meditačná hudba. Máte na výber napríklad aj binaurálne byty, ktoré vám môžu pomôcť navodiť mimotelový zážitok. Potom sú tu aj rôzne vedené meditácie, kde vám autor vedenej meditácie rozpráva, čo máte robiť, na čo sa máte sústrediť, čo si máte vizualizovať a prevedie vás nejakou 15 až 30 minútovou meditáciou. Taktiež takéto vedené meditácie nájdete u mňa na kanáli. Čo vám ešte môže pomôcť zlepšiť alebo posunúť dopredu vašu meditáciu alebo proste pomôcť vám so začatím meditovania? Sú to nejaké mantry, ktoré si môžete sami zvoliť. Taká veľmi bežná mantra je OM. Mantru si môžete rozprávať vo vašom duchu, teda potichu vnútri sebe, alebo nahlas. Bude to vyzerať asi takto. OM.
a pokračujete. Rozdiel medzi tým, keď si to rozprávate v hlave a tým, keď si to poviete nahlas, je taký, že keď si to rozprávate v hlave, tak je to niečo, čo upriamuje vašu pozornosť. Vaša myseľ nedokáže lietať medzi viacerými myšlienkami naraz, ale dokáže sa držať iba jednej jedinej. A keď vaša myšlienka bude iba mantra, tak vaša myseľ sa bude sústrediť iba na mantru a teda sa sami položíte do meditačného stavu. Keď túto mantru budete používať napríklad túto om nahlas, tak rozvibruje celé vaše telo, celé vaše orgány. Ale nezabúdajte, že mantru si môžete vytvoriť aj sami. Ja som kedysi si vytvoril niečo svoje, čo sa mi páčilo. Napríklad mantra môže byť aj niečo, čo si opakujete, chcete si vsugerovať nejaká forma afirmácie. Môžete si hovoriť, že môj život je výborný. Môj život je výborný. A je to niečo, na čo sa sústredíte a s čím sa dávate do súladu. Takže meditácia nemusí byť vašim cieľom iba pre vypnutie vašich myšlienok. Môže to byť aj cieľom sústrediť sa na niečo, na nejakú jednu myšlienku, na jednu vetu, na jednu mantru. V podstate ide o to, aby ste sa odbremenili od tých skákajúcich myšlienok, od tých, ktoré ku vám náhodne prichádzajú, a aby ste sa sústredili na niečo konkrétne, niečo, čo vás odbremení od nejakého stresu, od nejakej úzkosti, od niečoho negatívneho. Meditácia môže byť aj v pohybe, nemusí byť len takáto statická. Napríklad tanečník je v meditačnom stave. Niekto, kto akurát robí karate, tak je tiež v meditačnom stave, pretože sa sústredí na jednu vec. Meditácia je naozaj veľa druhov a každý, koho to zaujíma, môže preskúmať nejakú literatúru alebo nejakých ľudí, ktorí takéto veci učia, a ponoriť sa do toho hlbšie. Vaša meditácia môže byť naozaj zaujímavá, pokiaľ máte k tomu aj nejakého lektora. Môžete pracovať aj so svojimi čakrami, so svojimi minulými životmi, so svojimi blokmi. Toto celé video je hlavne o tom, aby ste si tak zlepšili vzťah k samotnému meditovaniu, aby vás potom ono samotné priviedlo k ďalším učeniam. Ja milujem počas meditovania si zapáliť nejaké vydymovadlo. Buď vydymovaciu tyčinku, alebo takéto vydymovacie povrázky. Vydymovacie tyčinky, povrázky sa používajú už veľmi dlho. Hlavne ich používajú mnísi, monkovia a rôzni šamani. Takéto vydymovadlo vám pomôže naladiť sa na meditačný stav. Dokáže vám aj pomôcť očistiť vás od negatívnej energie, ktorú ste počas svojho života alebo proste počas bežného dňa na seba nazbierali. Vydymovadla majú očistné účinky. Taktiež svoju meditáciu môžete zlepšiť napríklad liečivými minerálmi. Môžete minerál takto umiestniť niekde blízko seba, držať ho v rukách, obklopiť sa nimi, alebo položiť konkrétne minerály na konkrétne čakry, na svoje energetické polia. Vaše telo, vaše energetické pole sa začne nalaďovať na vibračné pole, energetické pole, na auru daných minerálov. Každý minerál má nejaké iné vlastnosti a každý minerál vám pomáha s niečím iným. To si nie je istý, aký minerál si vybrať, tak môže začať napríklad kryštálom. Je to niečo úplne najčistejšie, také najvšeobecnejšie, a je to niečo, u čom sa nikto nepopáli. A posledná rada na zlepšenie vášho meditovania, aby ste od toho nemali zbytočne prehnané očakávania. Aby ste meditovali preto, pretože chcete meditovať. Aby ste si išli zrelaxovať, uvoľniť vašu myseľ, aby ste sa naučili vy byť pánom vašej mysle a aby nebola myseľ vašim pánom. Ale nerobte za každú cenu, že si chcete utišiť vaše myšlienky. Niekedy ku vám prichádzajú nejaké vízie, nejaké vizionárske myšlienky, nejaké odpovede na vaše otázky. Keď sa vám zrazu začne zobrazovať obrazy, ktoré si naozaj neviete vysvetliť, že to nie je nejaká myšlienka, ktorú si idete opakovať, že to nie je nejaká kritika za minulosť, ktorú si sami vyčítate, že to nie je nejaký strach z budúcnosti, ale proste sú to nejaké obrazy, vízie. Môžete vidieť Egypt, drakov, môžete vidieť jazera, víly, anielov. Keď sa vám niečo začne zobrazovať, tak sa tomu otvorte, príjmite to, čakajte, čo bude ďalej, a nesnažte sa silou, mocou odohnať takéto vízie. Takže to je tá rada na záver. Let it be, nehajte to tak, ako to je, nehajte to plynúť, nemajte na seba príliš veľké očakávania. Ja meditujem už zhruba 4 roky a aj teraz po 4 rokoch je meditácia niekedy pre mňa ťažká a niekedy ľahká. Niekedy mi pri nej uteče čas, že ani neviem ako, a niekedy si myslím, že už meditujem 20-30 minút a ubehlo ešte len 8 minút. Takže meditácia je tu s nami na celý život, aby nás učila nejakého pokoju, nejakej pokore, kľudu. A navyše, keď začnete meditovať, váš život sa začne zázračne, jemnejšie, ľahšie posúvať dopredu a problémy, ktoré ste mali doteraz, sa začnú nejakým zázračným spôsobom riešiť. A meditovanie je aj nádherné na spojenie s vašim strážnym anielom. Ale to je iba pár pozitívnych aspektov meditácie, ktoré som práve teraz vymenoval.
Ak chcete viacej odpovedí na tieto otázky, navštívte tento YouTube kanál, tento YouTube účet, ktorý práve teraz pozeráte. Ja vám som veľmi vďačný za to, že ste si pozerali celé video a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!